Poď sem. Copak je to za vojáka? Vo štvrtok o 21.50 na Markíze. Tento program, vôňu exotických kvetov a silu botanických olejov vám prinášajú nové sprchovacie gély Lux Botanicals. Exotické pralesy dali svetu gurmár. Diamizin gurmár. Zabijak cukru pre normálnu hladinu cukru v krvi. Diamizin. Vstávajte s Teleránom, s Kvetkou a Tomášom. Dobré ráno. Dobré ráno, želáme. To je náladička toto na stredajšie ráno, čo poviete? A vidíte, kapela bez jedného hudobného nástroja môže znieť takto? Áno, môže. Dnes vám to dokážu ešte niekoľkokrát. Môže naše logo vyzerať takto? Môže, lebo je úplne nové. Aj o tom sa dnes budeme rozprávať. A je toho o mnoho viac, no ako by sme vám mohli ešte zlepšiť náladu? Čo tak 5 000, ktoré môže získať niekto z vás?